Slovenský zväz sieťotlačiarov a digitálnych tlačiarov aj tento rok zorganizoval tradičný seminár BIL 18 v Piešťanoch. Zúčastnili sa na ňom významní odborníci z domova i zo zahraničia s cieľom odovzdať si nové poznatky z oblasti technológií a materiálov. Máme tu prednášajúcich z Poľska, Maďarska, Belgicka a takisto prijali účasť aj dodávateľské firmy, ktoré priniesli svoje technologické a materiálové novinky. Už tradične chodia aj študenti umeleckých škôl a sme radi, že aj tento rok sú zastúpení v hojnom počte. Dúfame, že tieto informácie im pomôžu nielen v zlepšení ich študijných výsledkov, ale aj potom v reálnom živote ich budú vedieť zúročiť na svojich pracovných pozíciách a miestach. Slovenský zväz je 31 rokov súčasťou Federácie FESPA, čo je celosvetová organizácia, ktorá zastrešuje národné zväzy pre sitotlač a digitálnu tlač. Na 18. ročníku seminára sa stretli aj jej členovia, vrátane bývalého prezidenta Đurđa Kováča. Počas môjho vedenia sa FESPA zmenila z Európskej federácie na globálnu. Je to úžasné. Je to ako moja zlatá olympijská medaila. Som hrdý a šťastný, že mi ľudia veria. Každý rok mám tú česť otvoriť tento seminár. Atmosféra je za každým rovnaká, silná, rodinná a vrúcna. Graham Richardson Locke predstavil celosvetový prieskum tlačiarenských podnikov s názvom FESPA Print Census. Zisťoval, aké trendy sú na medzinárodnom trhu v súčasnosti. Sme svedkami narastajúcej digitalizácie priemyslu, posunu smerom k softverovej automatizácii, robotizácii. Viete, všetky tieto technológie robia veci rýchlejšie a rýchlejšie. A to je to, čo každý chce. Chcú to lacno, chcú to rýchlo. Tlačiarenský priemysel sa neustále mení a vyvíja. Dvojica Jessica Aruda a Lily Ward preto zdôraznila dôležité miesto mladej generácie v odvetví s cieľom prinášať nové nápady i energiu. Ako prilákať mladú generáciu, aby sa zapojila do tlačiarenského priemyslu? To je jedna z víziev, na ktorej pracujeme. Tiež pracujeme na dosiahnutí udržateľnosti v rovnako udržateľných iniciatívach, ako aj vo FESPA. To je vždy výzva. Toto je prvýkrát, čo sa zúčastňujeme na seminári BIL 18, takže sme veľmi vďačné, že sme dostali pozvánku. A áno, je naozaj skvelé vidieť, ako iné zväzy organizujú svoje podujatia. Vždy je dobré získať viac nápadov na to, ako sa môžeme zlepšiť, keď organizujeme naše podujatia. Na seminári sa stretávajú rôzne generácie i kultúry s rovnakou vášňou k tlačiarenskému priemyslu. Každý rok priťahuje viac návštevníkov, čo jednoznačne svedčí o jeho úspechu.